spoznajte zázračnú udalosť, keď sa Páter Pio pod vedením Ducha Svetého modlil za britského kráľa Juraja V. Tesne pred jeho smrťou. Mohlo to znamenať obrátenie na smrteľnej posteli? Zostanete navadení a vypočujte si tento príbeh. Vítajte späť na našom YouTube kanáli po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky revolník, mystik a zázračný životvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktivný. Video uverejňujeme 3 dní v týždni, preto následujte a dozviete sa viac o živote tohto fascinujúceho svetca. Budete prekvapení, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, čo na vašej rodiny alebo priateľa. Verím v jednu svetú katolíckú a apoštolskú církev. Tieto slova vyslovujeme každú nedeľu pri Svetej Omši, keď vyznávame svoju vieru. Páter Pio samozrejme vyznával tú istú vieru a túžil, aby všetci ľudia boli súčasťou jednej pravej cirkvi, ktorú založil náš Pán Ježiš Kristus. Hornivo sa modlil za všetkých neveriacich a tých, ktorí sa vzdialili od pravej viery. Medzi tými, za ktorých sa Páter Pio modlil, bol aj kráľ Juraj V, britský panovník a hlava anglikánskej cirkvi. Tak počúvajte. V noci 20. januára 1936 bol Páter Pio vo svojej cele stromý spoločník. Zrazu prerušili ich rozhovor, pokľakol si a vyzval ich, aby sa modlili. Povedal, modlíme sa za dušu, ktorá sa čoskoro objaví pred Božím súdom. Keď skončili modlitbu, Páter Pio sa ich spýtal. Viete, za koho ste sa modlili? Za anglického kráľa. V tom čase mal totiž kráľ Juraj 70 rokov a už asi rok bol v zlom zdravotnom stave. Páter Pio, vedený Duchom Svetým, vedel, že kráľov koniec sa blíži. Ešte v ten večer, ďaleko v Anglicku, lekári vyhlásili, že kráľov život sa pokojne blíži ku koncu. Toto bolo všetko pred dobou okamžitej komunikácie. Na správy sa šírili pomaly. Nikto v oddialnej talianskej dedine San Giovanni Rotondo nemohol vedieť, v akom stave je britský kráľ. Ako vieme, kráľ Juraj bol protest. Napriek tomu však v roku 1910 urobil významnú zmenu v nástupnej deklarácii, ktorá je samostatnou prísahou od korunovačnej prísahy, skladanej pri nástupe panovníka na trón. Juraj V. namietal proti silnému protikatolickému jazyku v nástupnej deklarácii, pretože ho považoval za urážlivý pre svojich katolíckých poddaných. Jeho naliehanie viedlo k nahradeniu starého vyhlásenia kráčim, Menej pobúrujúcim vyhlásením prostredníctvom zákona o nástupnom vyhlásení z roku 1910. A ako sme práve počuli, páter Pio sa za neho pred smrťou modlil. Takže je celkom možné, že sa král Juraj V. obrátil na svoje smrteľný posteľ. Nemôžeme to vedieť s istotou, ale vieme, že modlitby pátra Pia sú mimoriadne účinné. Okrem toho, páter Pio pevne veril v obrátenie Anglicka. Počas rozhovoru s bývalým anglikánskym pastorom, ktorý konvertoval a stal sa katolickým kniazom, Páter Pio vyhlásil, že Anglicko sa obráti. Nie ako celok, ale po častiach. Páter Pio však nebol sám, kto prorokoval návrat Anglicka ku katolíckej viere. Už svätý Dominik Sávio, mladý žiak svätého Dona Vlska, tiež predvídal túto udalosť. Keďže si bol vedomý Dominikovho prorockého daru, Dom Bosko sa o toto prorodstvo podelil s blahoslaveným pápežom Piom IX. A ešte skôr v roku 1665 siodný Bartolomej Holzhauser, známy svojim darom prorodstva, predpovedal obratenie Anglicka. Tieto prorodstvá sa od čias vlády kráľovnej Viktorie čiastočne naplnili, keďže mnohí významní Anglikáni konvertovali na katolickú vieru kardinál John Henry Newman, biskup Robert Venson, ktorého otec bol mimochodom kanterburským arcibiskupom, a naposledy v roku 2023 Richard Payne, bývalý anglikánsky biskup, aby sme vymenovali aspoň niektorí. Dokonca aj niektorí členovia britskej kráľovskej rodiny konvertovali na katolicizmus, napríklad vojvodkynia Skentu. Na záver možno povedať, že modlitby pátra Pia za britského padovníka sú príkladom jeho hlbokého záujmu o spásu každej duše. Okrem toho Božie zjavenie udelené Pátrovi Piovi, ktoré informovalo o blížiacej sa smrti kráľa, slúži ako pripomienka, že Boh si želá, aby sme sa v modlitbe prihovárali za všetkých, osobitne za tých, ktorí nie sú členmi katolíckej cirkvi. Preto sa vrúcne modlíme za obrátenie Anglicka a za všetkých, ktorí sa odklonili od katolíckej cirkvi. S nádejou, že jedného dňa budeme všetci zjednotení, ako to chcel pán Ježiš. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím vás, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové umysly na budúcu omšu svetého Pátra Pia. Dovidenia na budúce.